Ahojte, volám sa Martin Pacas, zhruba 12 rokov sa venujem kickboxu. Počas tohto obdobia som spoznal veľa skvelých ľudí, zažil som veľa vecí a som majstrom sveta viacerých svetových organizácií v ťažkej váhe. Šport ako taký mi do života priniesol fyzickú zdatnosť, vytrvalosť a pozitívne myslenie. Som garantom projektu Kids Fun Academy.